vybudoval, aby pomohol ľuďom, a terajší ju vypol. V obci Vysela je pri Považskej Bystrici je pomerne nový kohútik s vodou aj odtokom, aby starší obyvateľia nemuseli vláčiť vodu cez cintorín v kopci. Terajší farár ju vraj nepustí, aj keby ju obyvateľia zaplatili. Farár obce Vysola je vypol ľuďom na cintoríne farskú vodu. Vraj ju nebude platiť. Starším sa ťažko nosili cez celý cintorín vedrá s vodou od domu smútku a tak im predošlý farár vybudoval farský kohútik aj na začiatku cintorína. Marian sem denne chodí na otcov hrob a nešťastných starkých vraj stretáva. Oni by im povedali jednoducho, že tuto dole je voda vypnutá, že musia chodiť hore, lebo prečo máte tú vodu vypnutú. Povedali mi, nakoľko im to pánko vypol, lebo že on tú vodu platiť nebude, lebo on tú vodu nepoužíva. Pýtali sme sa aj pána farára. Na kameru rozprávať nechcel. Mimo nej nám povedal, že ľudia párkrát nechali piecť vodu z kohútika až do noci. Ide to na účet fary a peniaze vraj potrebuje ako hospodár farnosti na iné veci okolo kostola. Povedali mi, že sú nahnevané, chceli mu aj zaplatiť, on tie peniaze nechcel. A jednoducho vodu im nepustí. Ja som sa potom obrátil na biskupský úrad za generálnym vikárom, no a nerieši to. Starosta obce nám potvrdil, že ľudia sa na netečúci kohútik pýtajú. Pýtali sa na to, ale som povedal, že tak je tam zabezpečené hore prívod vody, tak skúsim ešte osloviť pána farára, skúsim sa opýtať, že skúsime nejakú cestu nájsť. Ľudia v dedine si všimli, že voda z fary je vypnutá. Niektorým to neprekáža, iní len prekrútili očami so slovami, že to je farárove rozhodnutie. Z Vysolají Zuzana Gadušová, televízia Markíza.